Želám vám krásne ráno. Ja vás vítam pri tomto workshope, pri tomto online tréningu. Ako sa prestať spochybnovať a rozbehnúť svoje podnikanie naplno. Strávime tu spolu približne hodinu a pol a cieľom tohto tréningu bude, aby ste sa zbavili niektorých podvedomých presvedčení, ktoré vás ťažia, ktoré vám bránia rozbehnúť tie veci, ktoré by ste naozaj chceli naplno. A prečo je to vlastne také dôležité? Je to dôležité preto, že vaše nastavenie mysle, vaše spracovanie tých blokov, ktoré vám bránia, je ešte dôležitejšie než stratégie, ako dosiahnuť úspech. Neznamená to, že je to jedinou vecou, ktorú potrebujete, ale na začiatku je to ešte dôležitejšie, pretože 80% vašich problémov v podnikaní vychádzajú z nastavenia mysle a 20% vychádzajú z toho, že neviete tie postupy. A hneď vám dám aj dôkaz. A napíšte mi, prosím, otvorte si chat. Lebo chcem, aby to bolo dnes interaktívne, tak otvorte si chat a kľudne si aj zapnite kamery, aby som vás videl. A prosím, napíšte mi áno, alebo zakývajte aspoň áno, ak aj vy máte ten problém, že máte niekedy problém začať veci, ktoré už viete, že by ste mali robiť. Prosím, dajte mi vedieť, či sa s tom poznávate, že máte problém začať robiť veci, ktoré už aj tak viete, že by ste mali robiť, že by vám pomohli a máte ich akoby logicky zdôvodnené, že toto by mi naozaj pomohlo. Vidíme, že Eliška píše áno, Anna Marie píše áno, Boženka píše áno. Veľmi pekne ďakujem. Keď som si robil taký maličký prieskum, tak vyzerá, že začať robiť veci, ktoré chceme robiť, je 7-krát ťažšie, ako dokončovať veci, ktoré som už začal. A aj to je celkom náročné, vytrvať v niečom. Ak nevieme vôbec ani začať robiť tie veci, ktoré chceme robiť, ktoré vieme, že by sme mali robiť, tak potom to nie je o tom, že nemáme informácie, čo by sme mali robiť. A môžete si to predstaviť na tomto príklade. Viete, že by ste mali napríklad prispievať na sociálnej siete, aby ste budovali svoju značku, aby ste budovali svoje podnikanie, aby vás vlastne potenciálni zákazníci našli, aby ste boli pre nich magnetom a nemuseli ste ich vy aktívne nejako zháňať. To asi každý má v nejakú takúto predstavu, že áno, mal by som robiť nejakým spôsobom reklamu a ideálne na tých sociálnych sieťach, to dnes ide, dá sa to robiť zadarmo, ale niekedy sa do toho nepustíme, alebo veľmi dlho trvá, kým sa do toho pustíme. Alebo robiť také krátke videá. Dnes už nie je problém mať techniku na to robiť videá, pretože každý má dostatočnú techniku vo svojom telefóne. A to je úplne jedno teraz, aký máte telefón. Či máte najnovší, alebo máte ten spred 5 rokov. Ja som mal nedávno 8-ročný telefón a robil som na ňom videá, ktoré v pohode vyzerali a nebol problém ich publikovať. Napriek tomu ľudia vedia, že by mali robiť videá, ale nerobia ich. Tí z vás, ktorí pracujete v obchode alebo napríklad v MLM, tak viete, že by ste mali oslovovať nových zákazníkov, hľadať tie nové lídy, možno obvolávať. Ale aké to je niekedy ťažké dvihnúť ten telefón. Ale pritom viete, že by ste to mali robiť. Viete, že by ste sa mali naučiť lepšie zvládať námietky. Že by ste nemali toho človeka nechať odísť s tým, že ale je to drahé a hneď na to skočiť a nejakým spôsobom nespracovávať námietku na cenu. Alebo námietku na to, že ja si to ale musím premyslieť. Už ste to určite počuli. Ale je to naozaj ťažké urobiť v tej chvíli, keď máte pred sebou človeka a konfrontovať ho s tým, že no dobre, ale je to fakt tá cena, alebo niekde ešte máš nejakú otázku, máš nejakú pochybnosť a získať toho človeka naspäť a uzavrieť ten obchod hneď. Alebo viete, že v tom, aby ste naozaj začali ten svoj projekt, to svoje podnikanie, tak vám bráni to, že nemáte ešte ujasnenú ponuku. No ale k tej ponuke sa dostávate už druhý mesiac, prípadne pol roka a stále v úvodzovkách nemáte čas. To sú vlastne dôkazy toho, že my často vieme, čo by sme mali robiť, len to nerobíme. Čiže to, čo vás najviac brzdí, z veľkej časti nebýva o tom, že neviem, čo by som neviem, čo by som mal robiť. Nie je to o stratégii, ale je to o tom, že neviem sa donútiť to konečne začať robiť.
A napíšte mi vy do chatu, čo je tou vašou vecou, ktorou viete, že by ste mali robiť, len to nerobíte. Máte tam nejaký blok. Máte tam možno niečo vás brzdí, alebo si vravíte, že ale ja nie som úplne ten typ človeka, ktorý by toto robil, ale vlastne viem, že by som sa mal do toho pustiť. Že ma to niekde na tej mojej ceste čaká. Prosím, napíšte mi tu do chatu, aby som mal vaše konkrétne príklady a vedel ich zakomponovať do tohto tréningu. Počkám si ešte na ďalšie odpovede. Mám tu presne príklad, že hľadať a oslovovať zákazníkov, alebo vytvoriť si web stránku, vytvoriť si nejaký online profil. Čo sú ešte tie veci, ktoré viete, že by ste mali robiť, ale vás to nejakým spôsobom zdržuje. A neviete sa k tomu dokopať. Niečo vám tam blokuje ísť. Pretože o tých blokoch sa budeme rozprávať. Preto chcem, aby ste si to uvedomili, čo to vlastne je. Pretože tento tréning je podobne ako keď čítate nejakú knihu. Keď čítate knihu s nejakým zámerom, tak si z nej odnesiete oveľa viac. Pretože viete, čo má byť pre vás cieľom z tej knihy. Keď idete na nejaký tréning a idete s tým, že ja viem, prečo na ten tréning idem, tak si z toho tréningu odniesiete viac. Preto vás prosím, aby ste si uvedomili toto, čo vlastne potrebujete zmeniť, čo potrebujete začať robiť, aby ste sa naozaj rozbehli naplno. No a v tomto tréningu vám dám práve návody, ako sa prestať brzdiť a začať robiť tie veci, ktoré potrebujete robiť, aby ste sa rozbehli naplno. Čiže je to v vašom podnikaní alebo kdekoľvek inde v inej oblasti života. Ono je to vlastne tak, že vaše nastavenie mysle je ako semienko, ktoré zasadíte do zeme. A tie stratégie, ktoré robíte, tie postupy, ktorými dosahujete úspech, to je ako zalievanie toho semienka, strihanie stromčeka, postriekávanie, čokoľvek, aby ten stromček zdravo rástol a mal dobré plody. Ak ste ale mali hnilé semienko na začiatku, tak sa môžete perfektne snažiť, ale veľa z neho nevyrastie. Ak však máte dobré semienko na začiatku, dobre nastavíte svoju myseľ, tak potom oveľa ľahšie budete vidieť plody tej vašej práce. Hm. Mám pre vás jednu otázku. Čo je podľa vás na vine? A dávam aj možnosti. Čo je podľa vás na vine? Napíšte mi do komentárov, prosím, lebo ma zaujíma, a čo budú najčastejšie odpovede. Čo je podľa vás na vine? Že nerobíme to, čo by sme mali robiť. Že sa nerozbehneme naplno. Lenivosť a málo motivácie, to je za A. Alebo za B, prokrastinácia, odkladám veci na neskôr. Alebo za C, neviem vlastne, čo chcem, nemám v tom úplne jasno. Alebo nemám odvahu sa do toho pustiť, alebo ja som tak zaneprázdnený, že vlastne ani nemám čas. Prosím, napíšte mi do komentárov A, B, C, D, E, alebo aj niečo iné, keď vám napadne, že u mňa je to nejaká ešte iná vec. Fakt ma to zaujíma, aby som vám vedel odpovedať práve na tieto uh, vaše myšlienky, ktoré máte presvedčenie, že vás brzdia. Takže čo je podľa vás na vine, že ste sa ešte nerozbehli naplno? Alebo čo vám bráni sa v tom vlastne rozbehnúť? Ja si počkam na niektoré z odpovedí. Chcem, aby to bolo dnes interaktívne. Nech tu máte benefit z toho, že sme tu online, pretože bude z toho aj záznam, ale tí ľudia, ktorí pracujú zo záznamu alebo pozerajú zo záznamu, nebudú môcť dávať tieto spätné väzby, odpovede, pýtať sa a nebudem to môcť šiť na ich mieru, ale budem to pre vás tu šiť na mieru. Mám tu odpovede. Neviem, čo chcem a perfekcionizmus. Čiže C a, a B. Potom D a B, čiže málo odvahy a prokrastinácia. A B, D, E, to je prokrastinácia, málo odvahy a málo času. A ešte tu mám doplnenie, že neviem presne, ako chcem, aby to vyzeralo. Nie som technicky zdatná,
a zabera mi to spustu času. Jasné. Čiže nejaké aj technické alebo nejaké vedomosti tam môžu byť. Mhm. Chcem, aby ste sa začali pozerať na tieto odpovede trochu inak. Čo ak, len takú sugestiu vám dám. Čo ak to naozaj nie sú vo svojej hĺbke, vo svojej koreni tieto veci? Čo ak vlastne nejde o lenivosť, prokrastináciu, neviem čo chcem, málo odvahy alebo málo času. Čo ak je tam niečo hlbšie? Keď, vždy, keď mávam aj úvodné sedenie do coachingu, tak sa ľudí pýtam, že podľa teba, keď si odmyslíš tú prokrastináciu, keď si odmyslíš ten nedostatok času, čo je pod tým ešte hlbšie, čo ťa zdržiava? Pretože ak by si mal dostatok času, urobil by si to? Nedávno som mal jednu pani na takomto rozhovore a vraví mi, že vieš čo, Michal, mňa čo najviac zdržiava je vlastne to, že ja nemám vybavené ešte úplne všetky formality okolo toho, čo budem všetko potrebovať pre svoje podnikanie. A vraví mi, no dobre, tak predstav si, že už to máš vybavené. Začala by si to teda propagovať, začala by si písať o tom, že ideš toto robiť. Začala sa smiať, pretože odpoveď bola nie. Pretože tam bolo niečo oveľa hlbšie. No a zistili sme, že problém bol v tom, že si myslela, že ona nie je ten typ človeka, ktorý by vedel robiť takéto veci. Akože propagovať sa a byť videný. Nie je ten typ človeka, ktorý je rád videný. No a keď nie ste typ človeka, ktorý je rád videný, tak potom samozrejme, že sa budete zdráhať robiť tie veci, pri ktorých vás bude vidieť. Pozrieme sa, čo je pod týmito všetkými následkami, pretože toto sú následky nejakej príčiny, ktorá je hlbšie. Pozrieme sa dnes na tri rôzne príčiny. Pre tých z vás, čo má... ešte tu mám, že strach a vyčerpanosť bola jedna odpoveď. Ďakujem. Áno, vyčerpanosť vie hrať veľkú rolu v tom, že nerobíme to, čo si myslíme, že by sme mali, pretože keď sme vyčerpaní, nie je naša vedomá myseľ dosť ostrážitá na to, aby prešla cez niektoré tie výhovorky. Aj keď vieme, že sú to dokonca výhovorky. Pre tých, čo ma nepoznáte, volám sa Michal Hrehuš a už 15 rokov vediem ICANN Academy v oblasti osobného rastu, motivácie, dosahovania cieľov. Vytvorili sme rôzne produkty, ktoré tu môžete za mnou vidieť, ktoré pomáhajú ľuďom vlastne aplikovať princípy osobného rastu v živote. A v coachingu pomáham ľuďom, ktorí sú zaseknutí nájsť svojho vnútorného hrdinu, takú tú silnú osobnosť v sebe, ktorá pozná pravdu, ktorá vie, čo treba robiť, ktorá je to aj ochotná robiť a vie prejsť cez rôzne výhovorky a neistoty a nezastaví ju len tak nejaké obmedzujúce presvedčenie, pretože ten vnútorný hrdina vo vás to presvedčenie nemá. Ten vnútorný hrdina vo vás sa nepotrebuje niekomu zavďačovať, pretože on si je vedomý svojej hodnoty. No a keď nájdete tohto vnútorného hrdinu, tak potom je už oveľa ľahšie objaviť, čo vlastne chcem. Lebo ako môže človek objaviť, čo chce a vôbec priznať si to, ak sa to bojí priznať? Pretože keby si to priznal, tak je postavený pred otázku, no dobré, už vieš, čo chceš, takže buď to budeš robiť, alebo to nebudeš robiť. Už vychádzaš s kožou na trh. Lenže keď sa schováme za bublinu, ale ja ešte neviem, čo chcem. Ja mám v tom ešte chaos. Pravda je, že vlastne nechcem si v tom urobiť jasno. Pretože viem, že keby som si urobil jasno, tak už budem musieť začať konať. Ale pokiaľ neviem, čo chcem, tak môžem byť v bezpečí. Ešte nemusím ísť do toho rizika. To sa napríklad skrýva za tým povrchovým, neviem, čo chcem. Alebo aj mám málo času. Napomáham teda ľuďom odbúrať tieto rôzne presvedčenia tým, že si nájdu svojho vnútorného hrdinu a potom vďaka tomu objavia presne, čo chcú a začnú konať a dosiahnu výsledky, ktoré chcú dosiahnuť. Na konci tohto workshopu vám dám, budete mať príležitosť vlastne získať taký krátky coaching na vaše otázky. Dám vám príležitosť pýtať sa nejaké otázky priamo na túto tému, aby ste mohli, aby si mali zodpovedaný ten váš prípad, pretože viem, že veľmi často potrebujeme počuť odpoveď presne na našu situáciu, aby nám to celé ako si zapadlo. Že niekedy nestačia tie generické, všeobecné
príklady a potrebujeme to presne napasovať na náš príklad a vtedy nám to zacvakne a vtedy pôjdeme a vtedy niečo pochopíme, máme aha moment a zrazu to vieme aplikovať. Takže dám vám možnosť pýtať sa aj otázky a poviem vám aj ako získať úvodné strategické coachingové sedenie so mnou zdarma. A čo vás tu čaká? Najskôr prejdeme tri konkrétne návody, ako prestať o sebe pochybovať a naozaj sa rozbehnúť. Ako odbúrať tri veľké mentálne bloky. No a potom tým z vás, ktorým to bude dávať zmysel a chcete ísť do toho hlbšie a chcete naozaj pomôcť prejsť cez tie bloky a dosiahnuť vaše ciele a objaviť toho svojho vnútorného hrdina, mať v sebe jasno, tak vám dám teda možnosť aj prihlásiť sa na úvodné sedenie, ktoré nebudem vám to predávať, pretože to bude zdarma. Ale na to si ešte musíte počkať. A už ste niekomu niekedy verili. Verili ste niekedy niekomu a ten človek vás sklamal? Ak sa vám to stalo prvýkrát, tak možno ste boli z toho nahnevaní, frustrovaní. Ak sa to opakovalo, tak už to bolo horšie. Už ste mu prestali dôverovať. Už ste s ním prestali počítať. Možno ste si všimli, že ste sa mu začali vyhývať napriek tomu, že ste toho človeka mali vtedy radi. A možno vás radil takým spôsobom, že ste ho úplne odpísali do života. Toto sa ale môže stať aj s vašim projektom. A teraz vám poviem niečo, čo málo ľudí chce počuť. Ak sa pustíte do svojho projektu, ak sa pustíte do podnikania, tak nedá sa vyhnúť tomu, že to podnikanie vás niekde na tej ceste nejakým spôsobom zradí. Že sa budete snažiť a tí ľudia nebudú na to reagovať tak, ako by ste chceli. Že spravíte reklamu a z tejto konkrétnej reklamy bude nula predajov. Môže sa stať, že budete mať slabý mesiac, možno slabé 2 mesiace. Možno sa vám postavia do cesty nejaké legálne prekážky, kde budete musieť zmeniť trochu vaše fungovanie, aby to išlo stále podľa najnovších pravidel, najnovších zákonov. Možno sa zmenia technické veci na internete, Facebook zmení svoj algoritmus alebo akákoľvek iná sociálna sieť a zrazu vám prestane fungovať ten váš marketing. To sa stalo presne mne pár rokov dozadu. Keď sme mali Facebookovú stránku, ktorá má 100 000 sledovateľov a akoby zo dňa na deň, to zo dňa na deň sa dialo asi v priebehu roku a pol, tie dosahy tam išli takmer na nulu. A teraz vlastne nedáva v podstate takmer žiaden zmysel tam niečo prispievať, napriek tomu, že je tam 100 000 ľudí, pretože skoro nikto to nevidí. Jednoducho Facebook tak zmenil svoje fungovanie, že stránky potlačil. To, čo kedysi bývalo úžasným zdrojom marketingu, teraz už nie je. O tomto hovorím, o tých zradách, ktoré prináša podnikanie, ten váš budúci projekt. No a keď sa toto stane, tak podobne ako v tých vzťahoch, môže to byť frustrujúce. Môžete sa cítiť, že sa pri tom trápite a môže to prísť až k istému vyhoreniu, možno úplnému. V tom stratíte zmysel. Že prestanete dôverovať v ten výsledok a stratíte motiváciu. Skrátka, bude to mať vplyv na to, ako konáte. Ale aby ste tú situáciu zvládli, pretože to nebude konečná. To bude len nejaká ďalšia prekážka po ceste. Aby ste tie situácie zvládli, potrebujete sa dostať do takého nastavenia mysle, aby ste vôbec zvládli konať. Aby ste zvládli ísť do tých vecí. Aby ste aj napriek tomu, že vás tu niečo v úvodzovkách zradilo, dokázali mať tú dôveru, že vy nejakým spôsobom nájdete spôsob, ako to bude fungovať znova. A o tom je práve nastavenie mysle. O tom je tých 80%, ktoré majú vplyv na v podstate každý jeden problém, ktorý máte v biznise. Pretože ak sa necháte potlačiť týmito drobnými zradami a pôjdete do toho vyhoretia, pôjdete do tej straty motivácie a nedôvery v ďalší výsledok, no tak to konanie bude príliš slabé na to, aby ste to prekonali. A ja vás chcem pripraviť na to tak, aby ste to vedeli zvládnuť.
Preto, ak by som si mal vyberať, koho počúvam, koho rady počúvam, budem stokrát radšej počúvať podnikateľa, ktorý prišiel takmer o všetko, ako človeka, ktorému sa od začiatku perfektne darilo. Pretože ten, ktorý prišiel takmer o všetko, mi bude vedieť povedať: Michal, tohoto sa vystrihaj. Tuto si daj pozor, tuto som ja urobil prešľap a môžeš sa z toho ty poučiť bez toho, aby si ty urobil tú chybu. Preto je dôležité, aby ste vy si vedeli udržať správne nastavenie mysle a vedeli si spracovať tieto podvedomé bloky. Na tej vašej ceste vlastne, keď chcete niečo rozbehnúť naplno. A prosím, dajte mi vedieť do komentárov, zaujímalo by ma, čo by ste chceli rozbehnúť. Čo je tým vašim snom, tým vašim projektom, ktorý chcete naštartovať. A mňa to baví počúvať tieto príbehy. Napríklad včera som mal stane sa aj mojou klientkou jednu pani, ktorá vlastne do školstva dokázala nájsť spôsob, ako priniesť také postupy práce so študentami, že som ani nemyslel, že takéto niečo by sa vôbec dalo do školského systému zaviesť. A práce s ľuďmi naozaj na takej až podvedomej, možno až energetickej úrovni, možno až na úrovni rodinných systémov, kde dokázala tým študentom pomôcť a svojim žiakom odblokovať nejaké veci. Fakt krásne, krásne projekty počúvam, čo ľudia chcú rozbehnúť. Tak ma zaujíma, čo je ten váš projekt, ktorý by ste chceli rozbehnúť. Napíšte to aspoň dvomi, tromi slovami. Mm. A už tu mám nejaké odpovede. Terapie, transformačný coaching, píše Eliška. A pořádat pravidelné intuitívne tance pro ženy a semináře. Mm. A mít diář zaplnený. Výborne. Je vidieť, že máš už dosť jasno v tom, čo chceš. Celkovú podporu rodín ako systému podpory rozvoja osobnosti. Meranie, meranie znižovania chronického zápalu a prevencia zdravia. Píše Boženka. Mm. Je super, keď to takto dáte von. Ja viem, že je to trochu nepohodlné teraz sa priznať, že toto je môj projekt, pretože nesie to zo sebou ten aspekt, no, že keď to priznám, tak to už budú vidieť iní a je to akási trochu forma záväzku a čo by na to povedali. Ale uvedomte si, že tam vonku sú ľudia, ktorí vlastne potrebujú, aby ste toto rozbehli. Pretože oni nevedia, ako si pomôcť. A vy možno máte to riešenie. Možno práve čakajú presne na ten váš postup, kedy to vy rozbehnete, aby ste im pomohli. Ale predtým, ako sa do toho pustíte, potrebujete si zodpovedať dve veľké otázky. A toto učím aj klientov v osobnom coachingu. Kedykoľvek máš cieľ, a chceš, aby to prestal byť len taký nejaký vágný obláčik tam niekde ďaleko, že jedného dňa by som chcel začať takéto nejaké terapie, to by bolo také pekné. Jedného dňa by som chcel začať podnikať alebo rozbehnúť to MLM, však poznám ľudí, ktorí to dávajú a sú v tom úspešní. To by bolo pekné jedného dňa. Ak toto jedného dňa chcete posunúť na niečo, čo naozaj začne byť reálnejšie, potrebujete si odpovedať dve otázky. Tá prvá otázka je, či som toto schopný urobiť. Som schopný. To je prvá otázka. A väčšina ľudí sa zastaví tu, pretože o sebe pochybujú. Prosím vás, chcem, aby ste si zapamätali, že je úplne prirodzené pochybovať, či som dosť dobrý. A nemám to zo svojej hlavy. Hovorí to Tony Robbins, ktorý spolupracuje s celebritami, s americkými prezidentami. A vraví, že každý jeden od človeka, ktorý úplne začína, až po prezidenta niekde pochybujú, či som dosť. A ak sa vy necháte nachytať touto pochybnosťou, doslova nachytať, tak sa zaseknete pri otázke, no ale ja nie som dosť. Ja to asi nedokážem. To asi nie je pre mňa. Ja asi nie som schopný. Ale pravdou je,
A spomente si na svoj život. Určite ste urobili niečo a dokázali robiť niečo, čo ste si predtým mysleli, že nedokážete. Napríklad šoferovanie. Napríklad postaviť sa pred 10 ľudí a niečo povedať, pretože zrazu ste v manažerskej pozícii. Napríklad natočiť video. Možno niektorí z vás už ste natočili nejaké video a vaše prvé video bolo na 50 pokusov a boli ste roztrasení a teraz už to dávate celkom v pohode. Máte vo svojom živote príklady, kedy ste si predtým mysleli, že to nedokážete a teraz to už robíte a je to viac menej v pohode. Alebo ste v tom dokonca dobrí. To znamená, že vy ani nemáte tušenie, čo všetko dokážete. Nemáte ani tušenie, čoho všetkého ste schopní a preto nemôžete sa spoliehať na odpoveď dnes. Ja tohoto nie som schopný v budúcnosti. Lebo vy ani netušíte, kam to dotiahnete v tej budúcnosti ešte. Pravdou je, že ste schopní. Ste schopní vždy. Ak je to vaša túžba, ak to veľmi chcete, tak je to dôkaz toho, že máte v sebe potenciál to zrealizovať. Inak by ste o tom ani netúžili. Ja napríklad nemám absolútne žiadnu túžbu lyžovať. Tak sa do toho nebudem tlačiť. Ale keď mám túžbu byť človekom, ktorý pomáha ľuďom rozbiehať svoje projekty, robiť to, čo ich naozaj baví, čo milujú a robiť to úspešne, tak OK, možno sa potrebujem naučiť nejaké koučovacie techniky, možno sa potrebujem naučiť, ako riadiť biznis, možno potrebujem na svojom biznise a chybách sa poučiť, aby som vedel tým ďalším pomôcť. Ale ak je tam tá túžba, je tam schopnosť. V knihe, v knihe Istou cestou k bohatstvu Wallace Wattles píše, že túžba je je nejaký potenciál, ktorý hľadá vyjadrenie. Ako keby vo vás ten potenciál toho, že viem to urobiť, hľadá a túži byť prejavený. No a jediná možnosť, ako má donútiť vás urobiť to a prejaviť ten potenciál, je vlastne, aby ste potom túžili. Môžete si to predstaviť, ako keby, ak veríte v Boha, alebo veríte, hovoríte tomu vesmír, alebo akokoľvek tomu hovoríte, ak by chcel, že ja by som chcel tomu Michalovi, chcem, aby začal pomáhať túto ľuďom, je to naozaj jeho potenciál. No tak musím mu tú myšlienku vnúknuť tak, aby potom začal túžiť, pretože inak neviem, ako donútiť. Takže ak túžite po niečom, môžete to brať ako znamenie, že ste toho schopní. No a druhá otázka, ktorú si potrebujete zodpovedať predtým, ako sa do niečoho pustíte a predtým, ako to začnete brať naozaj vážne, ani len ako taký vágný obláčik niekde tam ďaleko, je, či som ochotný. Som ochotný naozaj urobiť to, čo bude potrebné. Teraz je otázka, čo bude potrebné. Úprimne, ja neviem. A úprimne, to nebudete vedieť dopredu nikdy. Čo bude potrebné urobiť, aby ste to dosiahli. A preto jediná vec, na čo sa môžete spoľahnúť, je v podstate vaša vnútorná sebaistota. Vaše sebavedomie, že dokážete nájsť riešenie. Že čokoľvek príde, tak ja si verím, že keď do toho dám naozaj všetko a prehľadám všetky možnosti a budem ochotný vyskúšať každú jednu príležitosť, ktorá ma posunie ďalej, tak ja nájdem spôsob, ako sa to naučiť a urobiť naozaj dobre. Toto bola myšlienka, ktorá mi pomohla postaviť sa pred 100 ľudí a predstaviť rečníka na seminári, ktorý som organizoval. Napriek tomu, že som bol prirodzene veľmi silný introvert a len pár mesiacov predtým som sa mal postaviť pred 30 ľudí a úplne som sa triasol, hlas sa mi triasol, ruky sa mi triasli, rozbušilo sa mi srdce a chcel som odtiaľ odísť. Ale potom som si povedal, že nie, ja predstavím toho nášho rečníka, pretože je to moja príležitosť, ako môžem porásť. A napriek tomu, že som introvert, nepoužíval som to ako výhovorku, že ale ja som taký introvert. Ja som vedel, že rečniť pred publikom je len zručnosť. To je niečo, čo sa len potrebujem naučiť, na čo si potrebujem zvyknúť. A tak som vedel, že keď si to budem skúšať, tak sa to naučím. A bol som ochotný to skúšať dovtedy,
kým sa v tom nebudem cítiť pohodlne. A na tejto jednoduchej myšlienke, že sa to dokážem naučiť a že je to iba cvik, som to celé vlastne vybudoval. Takže dve otázky dôležité pre vás. Som schopný a som ochotný do toho vôbec ísť a urobiť tie veci, ktoré treba urobiť. Poďme teraz na tie podvedomé bloky, ktoré naozaj sú pod tým všetkým, ktoré vás brzdia, aby ste začali robiť tie veci, ktoré viete, že potrebujete robiť, aby ste sa rozbehli konečne naplno. Jedno z veľkých vecí, ktoré si často všímam u svojich klientov, je, že majú takú nejakú rovnicu. To, čo robím, aké výsledky dosahujem, ako som v niečom dobrý, určuje moju hodnotu. To, čo robím, ako som v niečom dobrý, aké výsledky dosahujem, určuje moju hodnotu. A preto som musel dostávať v škole samé jednotky. Pretože som si na tom zakladal, že ja som jednotkár. To je moja identita. No a potom v dospelosti neskôr, keď už nemusíme chodiť do školy a dostávať jednotky, sa to prejavuje napríklad tým, že neviem si nájsť balans medzi pracovným a osobným životom. Ono to nie je vôbec otázka času. Možno maximálne na tých 20% je to otázka času. To, čo sa to naozaj týka, je práve tejto našej identity. Pretože ak ja mám zadefinované, že aby som sa cítil dosť dobrý, potrebujem podávať výkon. Potrebujem, aby tie veci, ktoré odovzdám, boli perfektné. Tak to znamená, že ma to bude nútiť stále podávať výkon. A čo ak prestanem? Čo ak náhodou sa nebudem tváriť ako všetci tí zaneprázdnení ľudia okolo mňa? Čo ak niekto sa dozvie, že ja mám veľa času, no povie, že zaháľam, akože, že som lenivý. A zrazu by to išlo proti mojej hodnote. Proti mojej sebahodnote, proti mojej identite. Ak si spájate výsledok so svojou hodnotou, tak v takom živote vlastne existuje len veľmi málo oddychu, ak vôbec nejaký. Možno poznáte ľudí, možno ich poznáte v zrkadle, ktorí nedokážu oddychovať, ktorí si nedokážu zobrať voľno a ešte aj keď majú voľno, tak majú potrebu byť efektívni. A nevedia si vyložiť nohy, ale musia aspoň upratovať, alebo aspoň nech sa stále niečo deje, len nech tu nie je kľud, nech tu nie je nečinnosť. Pretože ak si budete spájať svoju hodnotu s výsledkami, ktoré dosiahnete, tak začnete mať výčitky vtedy, keď nič nerobíte. A potom, že kde sa objavuje ten pocit, že idem sa roztrhať a nikde nie som dosť. Ani v práci ma nie je dosť, ani doma ma nie je dosť. Nič nestíham. No sám si to tvorím, pretože potrebujem nič nestíhať, aby som cítil svoju hodnotu. Vidíte to tam? Prosím, dajte mi vedieť, či som dosť zrozumiteľný. Hm. Som rád, že v tom, že sa mi to darí vysvetliť vám tak, aby ste to pochopili. A potom máme ten pocit, že ani tam nerobím dosť, ani tam nerobím dosť. My sa vtedy v tomto prípade vlastne príjmeme. Možno niekto má pocit, že je to otázka toho, že sa nepríjmam. My sa príjmame, ale príjmame sa iba vtedy, keď niečo robíme. Príjmame sa len na úrovni činnosti, ale nepríjmame sa na úrovni bytia. Akoby nestačí len to, že sme. Ale teraz sa vás pýtam. Tí, čo máte deti, si predstavte, ak by nejaké z vašich detí napríklad havaruje a zomrie, alebo dostane sa do komy. Čiže nevykazuje žiadnu činnosť, nevykazuje žiadne výsledky.
Asi by vás to hlboko zasiahlo. Napriek tomu, že to vaše dieťa nejako neprispieva do vášho života. Pretože vy ho príjmate a vidíte v ňom hodnotu na úrovni bytia. Nie na úrovni toho, že teraz umie riady. To je fajn. Ale to, kde má skutočnú hodnotu, je jeho bytie. Vlastná jeho existencia. Ak nemáte, môžete si to predstaviť na úrovni rodičov. Ak, ak niekto má napríklad rodičov alebo starých rodičov, ktorí už nevládzu a treba sa o nich starať. Prečo sa staráme o tých ľudí? Pretože vnímame, že oni majú hodnotu na úrovni bytia. A rovnako aj vy. Vy nemáte hodnotu len na úrovni činnosti. Lenže tu sme naučení vnímať. Si dosť dobrý iba vtedy, keď niečo robíš. Iba vtedy, keď dostávaš jednotky. Iba vtedy, keď veľa zarábaš. Iba vtedy, keď si produktívny. Iba vtedy, keď si efektívny. Iba... A tak ďalej. Prečo je to také nebezpečné? Zoberme si príklad obchodníka. Mali sme tu, niekto písal, že by potreboval hľadať a oslovovať zákazníkov. No ak potrebuješ hľadať a oslovovať zákazníkov, ale spájaš svoju hodnotu s tým, či toho človeka získaš ako zákazníka, čo sa stane, keď ho nezískaš? Zrazu ako keby to ukrojilo z tvojej hodnoty. Ak máš ešte rozpracovaných ďalších 5, tak ešte sa to dá uniesť. Ale ak toto bol nejaký možnosť získať veľký obchod a mal ti z toho prísť aj veľký príjem. A už to bolo na spadnutie, už stačilo iba podpísať a zrazu niečo sa stalo tomu človeku, to niekto vyhovoril, on komplet zmenil názor, už sa vám neozýva. Ono to doslova akoby ukrojí z vlastnej hodnoty, z vlastnej identity. Ak to spájate so sebou, ten výsledok. No a keď to takto urobíte, môžete cítiť frustráciu, nechuť. Možno sa budete vyhýbať tomu, aby ste robili telefonáty, pretože zase vás tam budú odmietať. Na podvedomej úrovni budete sabotovať, dohodnúť si to stretnutie, pretože sa budete báť, že ďalší človek tam nepríde na to stretnutie. A začnete cítiť odpor k tej svojej práci a budete sabotovať seba. A to sú vlastne reálne dôsledky, čo to má, keď spájate hodnotu s tým vašim výsledkom. To, ako sa na to, ako s tým pracujeme, alebo niekto tu písal, že ako sa začať vážiť seba na úrovni bytia. Poviem ti, ako by som to spravil, kebyže sme jeden na jedného v coachingu. Každý z nás na to, aby sa príjmal a aby cítil svoju hodnotu, má nejaké podmienky. Raz sme organizovali seminár, na ktorom bolo asi 120 ľudí a bol tam rečník, ktorý vraví, že chcem, aby ste mi teraz napísali 10 vecí, za ktoré ste na seba hrdí, ale dnes. Za ktoré ste dnes na seba hrdí. Bolo asi 11 hodín ráno, sobota. Akých 10 vecí? Však je 11 hodín, nič som neurobil, iba tu sedí na tomto seminári. A dal nám to asi 2 minúty. Po minúte vraví, dobre, kto to má hotovo, odložte pera, kto to má. Možno 2 ruky sa dvihli? Ak to vôbec. No a tento rečník vraví, že ako je možné, že 120 dospelých ľudí mi nedokáže napísať 10 vecí, za ktoré je na seba hrdých. Je to možné preto, že my očakávame, že musíme podať úžasný výkon, aby sme si mohli povedať, teraz som na seba hrdý. Musí nás niekto pochváliť a ten niekto môže byť aj 5 ľudí za deň, aby sme konečne cítili, že sme na seba hrdí. Máme pocit, že musíme naozaj niečo prekonať, urobiť niečo, dosiahnuť niečo výnimočné, mať nejaký úžasný výsledok. Ale prečo by si sa nemohol cítiť hrdý na seba za to, že si vstal a prišiel tu na čas, v sobotu. Keď väčšina ľudí oddychuje, teraz len doraňajkovali, a ty si tu sedíš už 2-3 hodiny a vzdelávaš sa. A ešte si za to zaplatíš. A si ochotný sa zlepšovať. Prečo za toto nemôžeš byť na seba hrdý?
Prečo nemôžeš byť hrdý na seba za to, že si uslal posteľ? Prečo nie? A preto, keby si mala takúto otázku, ako si začať vážiť seba na úrovni bytia, tak sa ťa spýtam, že dobre, čo by sa muselo stať, aby si konečne cítila tú svoju sebahodnotu. A prešli by sme 10, 15 podmienok, ktoré tam máš. A keď sa na ne pozrieš z nadhľadu, tak zistíš, že podľa tohoto sa nedá hrať tú hru sebavedomia, tú hru vlastnej sebahodnoty. Pretože ako často sa vám stáva, že vás pochváli 5 ľudí za deň? Ja si nepamätám, kedy sa mi to naposledy stalo. Dobre, možno, že naposledy asi pred 8 rokmi, keď sme robili posledný seminár. A ja som ho organizoval. Stáva sa to, ale extra zriedkavo. Ako často sa ti stane, že urobíš nejaký naozaj obrovský krok, že dosiahneš nejaký extra výsledok? Stáva sa to, ale koľkokrát? Dvakrát za rok? Trikrát za rok? A teraz sa pýtam, chceš cítiť svoju hodnotu len dva alebo trikrát za rok? Ak vôbec? A tak si môžeš uvedomiť, že tie pravidlá, ktoré mám na to, aby som sa cítil sebavedomie a cítil svoju hodnotu, vlastne nedávajú vôbec zmysel. Oni idú totálne proti mne. A tak si môžeš napísať nové pravidlá. A to je niečo, čo vám odporúčam spraviť. Rozdielte si stranu na polovicu. Na jednu stranu napíšte moje staré pravidlá pre seba hodnotu. Kedy sa príjmam? Čo by sa muselo stať, aby som sa príjmala? Aby som cítila svoju hodnotu. A na, čo je to pravú stranu, napíšte, aké budú odteraz moje nové pravidlá. Ale tie pravidlá musia byť naozaj zdôvodnené a musí tam byť videný jasné spojenie medzi vašou hodnotou a týmto pravidlom. Napríklad jeden môj klient, a o ňom vám ešte poviem, neskôr chcel pracovať na svojej sebaláske. On to nazval sebaláska. Ale môžete to nazvať sebahodnota, sebavedomie. To je jedno, čo si tam dosadíte. A tiež mal takéto šialené pravidlá. Pracoval v troch pozíciách naraz, akoby na troch miestach, vstával o nejakej 4:30 ráno, aby roznášal už noviny a potom mal bežnú prácu na full time a popri tom chcel ešte rozbiehať nejaké podnikanie. A no, rôzne šialené veci robil preto, aby cítil svoju hodnotu. A keď sme zmenili jeho pravidlo, tak zrazu to bolo, že vždy, keď si zahrám na gitare, tak môžem cítiť, že mám sebalásku, pretože som ochotný odsnúť iné veci, aby som si urobil 10 minút pre seba. Pretože ja si za to stojím, že si urobím v tento deň čas 10 minút len pre seba. A to je vlastne dôkazom, že sa mám rád. Že som dosť dobrý. Ak nie pre nikoho iného, aspoň pre seba. Na tomto to začal budovať. A zrazu to, čo nazýval seba prijatie, mu stúplo na dvojnásobok v priebehu asi 2 týždňov. Alebo teda dokonca nášho coachingu. Čiže takto by som s tebou, Boženka, postupoval, kebyže chceš cítiť viac prijatia. Samozrejme, potom to treba v sebe ešte ukotviť a to môže nejaký čas trvať. A práve preto coaching, ktorý robím, nie je len na základe 1 hodiny, ale je to dlhodobá záležitosť, kde sa stretávame počas nejakého obdobia. Poďme na druhý blok. Prvý blok teda bol spájanie hodnoty s výsledkom. Druhý blok hovorí asi toto. Musíš to urobiť poriadne, ak to neurobíš poriadne, tak to ani nedáva zmysel. Ak to neurobíš poriadne, ani to nemusíš robiť. Kto z vás má pocit, že ho brzdí perfekcionizmus? Napíšte mi do komentára. A už tu vidím nejaké ja. Veľmi pekne ďakujem tým z vás, ktorí ste aktívni, lebo mám rád túto interakciu a chcem to robiť takéto interaktívne. Vidím tu ďalšie ja, super. Ono to prebudí aj vašu pozornosť, keď je tu tá interakcia, takže využívajte to, pretože ste tu online, tak zoberte si z toho naozaj čo najviac. Mm. Perfekcionizmus je celkom veľkou brzdou, pretože ak máš niekde zafixované, ak ti napríklad rodičia hovorili, že ak to neurobíš poriadne, tak to ani nerob.
tak potom ako sa chceš pustiť, prosím ťa, do toho tvojho nového projektu? Pretože ak to chceš urobiť poriadne a rozbehnúť sa s tým, že to bude poriadne, tak to inak povedané znamená, že potrebuješ vidieť celú cestu a mať zaručené, že to bude poriadne. Pretože ak je tam nejaká možnosť, že to poriadne nebude, tak ťa to z toho bude vyhadzovať, pretože radšej to ani nerob. Keď nevieš, že to bude poriadne, tak to ani nerob. A tak máme tendenciu sa stále pripravovať a hľadať ďalší certifikát a máme pocit, že ešte stále dosť neviem. Mm, Poznáte to, že čím viac viem, tak tým viac viem, že neviem? A ono je to úplne pravda. Nepoznám žiadneho podnikateľa, ktorý by mi povedal, že Michal, ja keď som začínal, tak vedel som všetko, čo bude treba urobiť. Mal som jasný plán a presne to vychádzalo. Skôr som počul príbehy, ako ja vlastne som netušil, že čo to všetko bude obnášať. A chvála Bohu, že som to netušil, pretože keby som to vedel, možno by som sa do toho ani nedal, že by ma to zastavilo. Alebo poznám príbeh jednej veľmi úspešnej slovenskej značky, kde si mysleli, že robia správnu vec, že vedia, čo treba urobiť. Vec urobili a zistili, že zabudli na niečo absolútne fundamentálne, bez čoho to nemôžu spustiť. Ale došlo im to až vtedy, keď prešli krok 1, 2, až potom zistili, aha, ešte krok 3, 4 je absolútne nevyhnutný, aby sme to vlastne vedeli spustiť. Vy vlastne nebudete vedieť dopredu, čo bude treba urobiť na to, aby to bolo poriadne. Preto je veľmi nebezpečné veriť tomu, že musí to byť urobené poriadne, inak to ani nedáva zmysel. Pretože inak, ak chceš byť líder napríklad v nejakej štruktúrálnej firme, nejakom MLM a začať budovať tým, no tak ani neoslovíš toho človeka, pretože nevieš, či ti to vyjde. Ak hľadáš prípadne spolupracovníka pod teba, tak ťa môže zastaviť, že no ale čo ak on o 2 mesiace mi odíde? To sa mi ani neoplatí ho zaučať. Tak to sa mi už ani neoplatí ho oslovovať, keď neviem, či sa mi ho oplatí zaučať. A tak ho radšej neoslovíš. Ale čo ak zostane 2 roky? Čo ak bude z neho vlastne najlepší človek v tvojom týme? Aj to je možnosť. Možno je pravda, že trochu menšie ako to, že odíde o 2 mesiace. Ale tá možnosť tam je. A ty nikdy nezistíš dopredu, ktorý je to prípad, kým sa do toho nedáš. Kým si nedovolíš, že OK, tuto to môže zlyhať. Tuto to možno nebude poriadne urobené. Tuto možno nie je zaručený výsledok, ale je tam aj možnosť nejakého veľkého benefitu. No a keď hľadáme tento perfekcionizmus, tak vlastne ako keby. Predstavte si, že chcete sa cítiť, že som naozaj dosť, viem to, som v tom dobrý, viem s tým pomáhať ľuďom, som v tom sebavedomý. Zároveň však, ak tam hľadáte dokonalosť, ako keby ste si stále nechali otvorené zadné vrátka, aby ste sa stále dokázali spochybniť. Už je to perfektné, už mám vyštudované 3 certifikáty, mám na to vysokú školu. Aj tak sú tu tieto ďalšie oblasti, ktoré ešte nemám preštudované, tak ešte stále nie som dosť. Perfekcionizmus je vlastne sú také zadné vrátka, aby sme sa neisťovali. Aby sme sa náhodou necítili už dosť hodní. A teraz súka. Pocit menej cennosti je v skutočnosti veľmi zdravý. Pocit menej cennosti je veľmi zdravý na to, aby nás donútil zlepšovať sa. Pretože každý z nás chce zlepšovať sa, chce rásť. A teraz nemyslím len akože v oblasti, ako sa hovorí, v osobnom raste rásť. Ale malé dieťa, keď sa narodí, tak sa chce naučiť sedieť. Chce sa naučiť chodiť. Potom chce sa naučiť bicyklovať. Chce sa naučiť rozprávať. Chce sa naučiť písať, čítať a tak ďalej. Chce sa zlepšovať. A vďaka tomu, že si uvedomuje, že toto ešte nevie, a na nejakej úrovni ho to možno hnevá a frustruje a chcelo by to vedieť a hnevá sa, keď mu to nejde. Tento pocit zdravej menejcennosti je tam dôležitý, aby sa vôbec chcelo zlepšovať. Ibaže my tento zdravý pocit menejcennosti preklopíme na komplex menejcennosti. Nevyužívame to na svoj rast, aby nás to poháňalo, ale začneme to využívať na to, aby nás to brzdilo.
a začíname to využívať vlastne ako výhovorku na to, aby sme nemuseli ísť do toho rizika. Pretože ja nie som ten typ človeka, ktorý by vedel sa postaviť pred kamerou Michal. Ja nie som ten typ človeka, ktorý by tuto teraz vedel, ako riadiť ľudí. Dobre, možno nie si. Možno sa potrebuješ naučiť viac ako niekto, kto to má prirodzené. Ale to neznamená, že to nevieš. To neznamená, že sa to nedá. Ak túžiš po perfekcionizme, dobre túž, ale spusti to, kým je to ešte nedokonalé. Dovol si to. A využij ten tvoj chtíč po perfekcionizme na to, aby si to ďalej ešte zlepšoval. Pretože úprimne, nakoniec to aj tak budeš vedieť zlepšovať, len vtedy, keď budeš mať spätnú väzbu od ľudí a povedia ti, čo je tam zle. Čo im ešte vadí. A možno zistíš nakoniec, že vlastne chceš počuť tú kritiku na tú tvoju službu a na ten tvoj produkt. Pretože keď ti niekto naozaj povie úprimne, čo je tam zle, čo si ešte nevychytal, tak ti dáva úžasne cennú informáciu, na ktorú ty nemáš šancu nejako prísť, pretože si pri tom príliš blízko. Čo tam ešte zlepšiť? Všimnite si, že žiaden systém, žiaden program, žiadne auto nebolo vyrobené tak, že to vyrobili raz a vyrába sa to v rovnakom štýle až dodnes. Ak také niečo je, zrejme je to už zastaralé. Pretože všetko sa potrebovalo zlepšovať časom a reagovať na to, čo potrebujú ľudia a prispôsobovať sa novým podmienkam spoločnosti a trhu. Takže na nejakej úrovni to muselo byť nedokonalé. A postupne sa vychytávajú tie dokonalosti. Prečo to ale robíme? Prečo sme sa takto veľmi brzdili? No preto, že nám to niečo dáva. Pretože máme z toho nejaký benefit. Aký benefit môže byť z toho, že nepustím sa do toho svojho projektu a hľadám tam dokonalosť. Ten benefit môže byť práve ten, že ho ešte nemusím pustiť. Že mám tu naozaj istý reálny dôvod. Nie je to moja chyba, pretože to je ten perfekcionizmus. Nie je to moja chyba a ja to ešte nemusím pustiť. Ešte nemusím akoby výjsť s tou kožou na trh a ponúknuť to niekomu a zažívať tú možnosť, že to aj odmietne. Alebo že povie, že nie je to také dobré, ako som si myslel. Alebo nemusím konfrontovať to, že by som mal niekomu niečo predávať, pretože pre Boha predaj to nie. Ja sa cítim veľmi slabý v predaji. Ten perfekcionizmus je ako taká bezpečná bublina, ktorú si vytvoríme okolo jadra problému, ktorý naozaj máme. A dovolím si povedať, že je to vždy len tá bezpečná bublina. Že keď sa snažíme silou mocou hľadať to dokonalé riešenie, namiesto toho, že vieme, že už by sme to mali robiť, mali by sme to spustiť, tak vždy je to len nejaká bezpečná bublina. Keď som natáčal úplne prvé video, ktoré som potreboval kvôli kurzu, ktorý som chcel vtedy spustiť, a aj môj coach ma vyzval, aby som jemu nahral videoreferenciu, tak som 2 mesiace hľadal dokonalý mikrofón. Nemal som na to veľký budget a hľadal som 2 mesiace dokonalý mikrofón, pretože som vedel, že keď dám niečo na internet, tak je dôležitejšie, aby to malo dobrý zvuk, než dobrý obraz. Pritom mal som kameru, ktorá mala nejaký mikrofón. Nebol vôbec kvalitný, ale mala nejaký mikrofón. No a 2 mesiace som hľadal tento mikrofón. Myslíte, že je zdravé hľadať 2 mesiace mikrofón? V mojej hlave vtedy to zdravé bolo. Až kým som si neuvedomil, že moment, tebe tu už dávno nejde o mikrofón. Tebe tu ide o to, aby si nenatáčal to video. Lebo keby si mal ten mikrofón, natočil by si to video, no ešte by som sa ostýchal, ešte by som si možno musel pripraviť scenár a neviem čo pripraviť, štúdio, svetla.
Vždy by som tam vedel nájsť nejakú výhovorku, aby to bolo ešte lepšie, aby som to nemusel natáčať a nemusel sa konfrontovať s tým, že ja vlastne mám strach natáčať tie videá. To bolo jadro problému. Nie ten mikrofón. Nie tá dokonalosť. Tá dokonalosť, ten perfekcionizmus, to bola len vec, ktorá odviala moju pozornosť od toho, čo naozaj treba riešiť, pretože to, čo bolo treba riešiť, bolo bolestivé. A o tom to je perfekcionizmus. V coachingu, keď mám niekoho, u koho sa ukáže ako kľúčové presvedčenie, že je perfekcionista a potrebuje veci robiť dokonale, inak ani nedávajú zmysel. A ukazuje sa to vo viacerých oblastiach života, tak sa ho napríklad spýtam, no dobre, a to je, prevediem ho doslova takým procesom, kde sa ho pýtam, že predstav si, a môžete si aj vy napísať odpoveď na tú otázku, predstav si, že by tá myšlienka, že musíš robiť veci dokonale, inak ťa ľudia nebudú príjmať, predstav si, že by tá myšlienka absolútne neexistovala. Nie, že by si ju nemal, nie, že by si sa jej zbavil, ale že vôbec by ti aj nikdy nenapadla, jednoducho neexistovala by. Ako by si sa cítil? Ako by si konal? Aké presvedčenie by si vtedy mal? Áno, pri zodpovedaní týchto otázok sa stane niečo zvláštne v našej mysli. Pretože aby ste boli ochotní a schopní zodpovedať otázku, ako by som sa cítil a následne, čo by som robil a aké presvedčenie by som mal, sa potrebujete na chvíľu prepnúť do sveta, kde to tak už je. Kde tomu na nejakej úrovni veríte. Prepnúť sa do akoby inej osobnosti, ktorá tú myšlienku o perfekcionizme nikdy ani nemala. A ten moment potrebujeme zachytiť. Pretože keď ten zachytíte, tak sa spojíte s inou časťou seba, s tou sebavedomejšou, s tou, ktorá sa nezastaví pri tom, že ale to treba urobiť perfektne, ktorá vie, čo je potrebné spraviť a nie to, čo je príjemné spraviť. Je veľký rozdiel medzi tým, čo je príjemné a tým, čo je potrebné. Veľakrát to, čo je príjemné, sú práve tie obaly okolo toho jadra problému. A to mi pripomína jednu esej, Spoločný menovateľ úspechu, kde vlastne pointa tej eseje je o tom, že úspešní ľudia si vytvorili zvyk robiť veci, ktoré neúspešní nerobia radi. Úspešní ľudia si vytvorili zvyk robiť veci, ktoré neúspešní nerobia radi. Nie, že by to oni robili radi, oni si z toho vytvorili zvyk. Pretože vedia, že tieto veci typu oslovať nových zákazníkov, volať ľuďom, ktorých ste ešte nikdy nevideli, nepoznali, ale viete im ponúknuť svoju službu, ktorí viete, že by to mohli potrebovať. Že tieto úkony sú jednoducho nevyhnutné preto, aby to podnikanie, ten projekt išiel ďalej. A uvedomujú si, že keď sa budem schovávať pred týmito dôležitými úlohami, ktoré je potrebné spraviť a nie sú príjemné, tak to prestane fungovať. Iba že väčšina ľudí hľadá príjemné riešenia a nie príjemné výsledky. Zamerajte sa na príjemné výsledky. A chcete výsledok, ktorý chcete, tak urobte preto to, čo je potrebné urobiť. Aj keď, aj keď to bude nepohodlné. A o tom je práve ten vnútorný hrdina, ktorého týmito otázkami nájdete. Predtým, ako vám poviem ešte o treťom bloku, tak, tak sa vás pýtam, či tieto dva bloky, či ste sa v nich spoznali. Spájanie si svojej hodnoty s výsledkom a perfekcionizmu. Kto sa v nich spoznal? V ktorom možno viac? Napíšte mi. Aby som vedel, aké tu máme zastúpenie. A vlastne, aby ste si aj vy zopakovali tie hlavné body. Mám tu, že v oboch, áno, kľudne si otvorte chat a napíšte mi viacerí. Lebo týmto si vlastne ste nútení si to zopakovať. A neviem, či viete, ale štatistiky udávajú už nejakých 80% informácií, ktoré počujeme, zabudneme do 24 hodín, ale výrazne znížite to percento zabudnutia, keď si to zopakujete. Zase tu máme ďalšie odpovede. Áno, prípadne v druhom. Výborne.
je vlastne super, že ste sa v tom spozorovali. A toto je zmena, ktorú učíme aj svojich klientov. Nekarhajte sa za to, že Ježiš, ja som taká perfekcionistka, ja som taký perfekcionista, ja si stále toto spájam so svojou hodnotou, Bože, ako to robím zle. Práve že. Aký som ostražitý, že som si to zase všimol. Pochváľte sa za to, že ste sa prichytili pri tom, že znova som spájal tú svoju hodnotu a znova ma to dalo dole to obchodné stretnutie, kde ten človek to neprijal. Vidím, že stále mám s tým problém. Ale pochváľte sa za tú ostražitosť, za to, že ste si to všimli, pretože to, čo potrebujete urobiť na začiatku, ak sa tohoto chcete zbaviť, je naučiť seba a svoju myseľ zachytávať sa v tých momentoch, keď sa to deje. Pretože ono sa to deje bežne podvedome. A vy to ani nevnímate. Ale keď sa v tom naučíte zachytiť, v tom momente máte možnosť výberu. V tom momente to konanie prestáva byť podvedomé a začne byť vedomé a vedomá myseľ má jednu obrovskú výhodu oproti podvedomiu, že vie odmietnúť myšlienku. A tak, keď sa zachytíte v tom, že už idem znova do toho svojho, že ak to nebude dokonalé, tak to ani nerob, tak sa môžem rozhodnúť. Dobre, chcem takto ďalej fungovať alebo nechcem. Tentokrát si vyberám, že pôjdem iným smerom. Dokonca aj spätne sa môžete pochváliť. Dobre, znova som sa nechal nachytať, fajn, ale som si to teraz uvedomil. Takže na budúce, keď si to uvedomím skôr, tak si môžem vybrať iné riešenie. Ak vám toto dáva zmysel, ak sa v tom spoznávate a cítite, že toto sú veci, ktoré by ste potrebovali vyriešiť, tak si len otvorte zatiaľ stránku www.icon.sk úvodné sedenie. Ja tu napíšem aj túto do chatu. A zatiaľ nemusíte s tým nič robiť, len to majte otvorené, lebo sa vám to môže zísť. Úvodné sedenie. Verím, že som to napísal správne. A len si to overím. Áno. Dávam to ešte raz do chatu, nech sa na to dá kliknúť. Otvorte si zatiaľ tento formulár, pretože môžete ho chcieť o chvíľku vyplniť a byť v tom pomerne rýchly. Pretože tík, sa stratili poznámky. Tak. Pretože to, čo tam nájdete, je formulár na úvodné strategické sedenie zdarma do coachingu. A mám na to len pár miest týždenne. Budúci týždeň mám už celkom zaťažený, ale stále je tam nejaká možnosť na jedno, dve sedenia. A je možné, že budete chcieť to riešiť čo najskôr tieto vaše podvedomé bloky, pretože oni sa vlastne dajú veľmi relatívne rýchlo vyriešiť oproti tomu, čo si myslíme, že ako dlho by to malo trvať. A videl som fakt ľudí, ktorí v priebehu 2 sedení zvýšili svoje sebavedomie o 50%. Na dnes k tomu pridám aj jeden bonus, ak to vyplníte dnes, pre všetkých z vás, ktorí máte pocit, že máte nejaké protichodné zámery. A protichodný zámer. Čo to vlastne je? Protichodný zámer môže byť, že áno, chcel by som začať ten svoj projekt, chcel by som začať podnikanie, ale čo ak ma to príliš pohltí? Čo ak na to nebude mať čas? Vidíte to tam, že chcem to, ale zároveň chcem mať aj veľa času, takže ak sa do toho pustím, idem proti svojmu ďalšiemu zámeru mať čas. Alebo proti svojmu ďalšiemu zámeru nenechať sa pohltiť. Ako si vyriešiť tento konflikt, tak k tomu vám pošlem bonus, ak vypíšete ten formulár dnes. Bez ohľadu na to, či sa dohodneme na coachingu alebo nie, tak ten bonus vám pošlem, keď to ešte dnes do polnoci vypíšete. A celé to máte vlastne zdarma. Tak kľudne kliknite na ten chat alebo si prepíšte tú adresu a nech to máte uložené. A poďme na tretí blok. Čo je tretí blok? Tretím veľkým blokom je ten hlas vo vašej hlave, ktorý vás zvykne spochybňovať. Volám ho vnútorný kritik. Možno ho poznáte, možno ho voláte nejako inak. Ten hlas, ktorý vám prináša strachy a obavy. Napríklad strach, že no čo ak znova zlyhám, čo ak mi nezaplatia, čo ak dám túto ponuku, viem, že by to bolo super, čo ak to využijú, čo ak ma budú využívať za to, čo ak si kúpia ten produkt
a vrátia ho v rámci ešte skúšobnej doby, ja budem mať znehodnotený produkt a musím vrátiť peniaze. Čo ak? Čo ak som už príliš starý? Mm, konkurencia je príliš veľká, musím mať niečo jedinečné. Toto nie je dosť jedinečné. Čo ak nemám dosť skúseností a vedomostí a certifikátov? A tá najväčšia výhovorka, ktorú prináša vnútorný kritik je, no ale čo ak nie som ten typ človeka, ktorý toto dokáže robiť? Poznáte takéto nejaké myšlienky, ktoré vám prináša vnútorný kritik? Čo sú tie najčastejšie myšlienky a také najväčšie, mm, tie najťažšie, cez ktoré najťažšie je pre vás prejsť, ktoré vám niekedy hovorí váš vnútorný kritik? Zaujíma ma to, napíšte mi. A kým budete písať, tak poviem vám toto. Ten dôvod, prečo nechávame obavy a strach, aby nás zastavili, je ten, že zjednodušene povedané, robíme z komára somára. Z toho strachu, z toho komára, robíme obrovskú vec. Neznášame ten strach a tak veľmi sa bojíme svojho strachu, že nevieme cez neho prejsť. Že si myslíme, že prišiel, aby nás zastavil. Že ho považujeme za niečo zlé. Že je to znakom, že niečo tu nie je v poriadku, keď mám pri tom strach. Ale chcem vám to hneď vyvrátiť. Predstavte si, že moja hlava bude reprezentovať kruh, ktorý reprezentuje vašu myseľ. Všetko, čo je nad očami hore, bude vedomá myseľ a od očí smerom dole bude podvedomie. S vašou vedomou mysľou sa môžete rozhodnúť, či to chcete, alebo to nechcete. Vaše podvedomie vie všetko iba prijať. A teraz vy si vymyslíte, že chcem podnikať, chcem robiť takéto terapie, chcem robiť coaching, chcem začať to MLM. Zoberme si to nejaké MLM. Chcem robiť predajcu pre nejakú firmu. A príde nám to ako dobrý nápad. Je to na takom obláčiku. Ale v podvedomí podvedomí sa nachádzajú naše zaužívané spôsoby správania, myslenia, života a tie hovoria, že no počkať, môj zlatý, ale ty ešte si nikdy nepodnikal. Ty ešte si takýto projekt nikdy nespustil. Ty ešte si nikdy nezarábal tým, že vlastne nemáš fix a dostávaš iba provízie. Ty si ešte nikomu nič nepredal. Ty chceš predávať? Ty ešte si nemal takýto príjem, ktorý chceš dosiahnuť. To podvedomie spozoruje, že táto myšlienka, ktorú tu máš, vlastne nesúhlasí s tým, ako to teraz žiješ, s čím máš skúsenosti. Kým je tá myšlienka len tam na obláčiku a počítam s ňou len akože jedného dňa, by bolo pekné, nič sa nedieje. Žiadne emócie viac menej. Možno, že cítim trochu nadšenia, že to by bolo super mať. Ale čo sa stane, keď napríklad a poznám takého človeka, ktorý či už odišiel za zamestnania, alebo zatvárali to oddelenie, to už je teraz jedno. Skrátka prišiel svoju bežne platenú prácu. A teraz bol nútený veľmi rýchlo nájsť niečo nové a začať zarábať peniaze. A tak dostal túto ponuku, že rob predajcu pre nejaké veci, ktoré stoja niekoľko tisíc. A nie je to predražené, hej, je to vec, ktorá bežne sa za tie sumy kupuje. Ale nikdy toho predajcu nerobil. Ale teraz už je nútený, že OK, prestaň to mať ako nejaký obláčik, že ty potrebuješ zmeniť prácu a robiť niečo, čo ťa baví, čo ťa naplňa a zarábať viac peňazí, ale teraz do toho fakt potrebuješ ísť. Toto fakt potrebuješ ísť, alebo potom to naozaj túžim. Inak povedané znamená, že už to prestáva byť ten obláčik a už sa táto idea preniesie do podvedomia. Pretože podvedomie je aj emočná myseľ. Ako náhle sa spojíte s emóciami, ten váš cieľ, tak dostávate cieľ do vášho podvedomia. No a podvedomie nemá inú šancu len prijať a vykonať. Lenže, čo urobí, keď na jednej strane hovorí, že počkať, môj milý, ty si ešte nikdy nepodnikal. Toto ešte nemáš, s týmto nemáš skúsenosti. Ako chceš vlastne predávať? Toľko to peniazy si ešte nikdy nezarobil.
a nepoznáš nikoho osobne z tvojich blízkych známych, ktorí by toto vlastne dokázali. Ako to chceš vlastne ty urobiť? Tieto všetky pochybnosti a strachy. A zároveň je tá myšlienka, ale ja toto fakt chcem. V tomto vidím zmysel. Ja vidím, že ľudia by to potrebovali. Mal by som to spustiť, mal by som začať natáčať tie videá, aj keď sa bojím. Čo robí to podvedomie, keď vlastne sú tam takéto dve protichodné myšlienky a ono vie iba vykonať, nevie nič odmietnúť? No tie myšlienky sa začnú byť, ktorá je silnejšia. A tá bitka medzi nimi sa prejaví ako váš strach. Sa prejaví ako neistota, sa prejaví ako obavy, ako výhovorky. To ale znamená, že ten strach nevzniká preto, aby vás zastavil. Ten strach vzniká preto, že vo vašom podvedomí sú dve protichodné myšlienky. Ten strach vzniká preto, že práve ste sa rozhodli urobiť nejakú vec, s ktorou vlastne nemáte skúsenosti. To je celé. Robíte niečo nové. Tak tam musí byť zákonite strach. Ak tam nie je strach, zrejme nejdete dopredu, ale idete bokom alebo idete dozadu. Robíte niečo, s čím už máte skúsenosti, čo už viete. Ale ciele sú na to, aby sme rástli. A ak si dáte cieľ, pri ktorom budete rásť, tak to bude cieľ, s ktorým ešte nemáte skúsenosti. A práve to je ten cieľ, ktorý vám dá vnútornú motiváciu. Ktorý vám dá dosť energie na to, aby ste ho aj naozaj začali realizovať. Ale treba počítať s tým, že tam ten strach príde. Takže chcem, aby ste sa začali pozerať na strach inak. Aby ste ho začali vnímať ako svojho pomocníka, ktorý vám dáva vedieť, že pozor, teraz sa snažíš urobiť niečo nové, čo si ešte nikdy nerobil. Tu sú všetky dôvody, prečo potrebuješ zvýšiť opatrnosť, ostražitosť, byť pozornejší, byť viac tu a teraz, dávať si väčší pozor. Preto ti tu dávam všetky tie katastrofické scenáre. A rozhodni sa, či chceš do toho ísť aj tak. A nevrav, že som ťa neupozorňoval. Rozhodni sa, či do toho, či aj tak si ochotný, zase sa vraciame k otázkam na začiatku, či aj tak si ochotný do toho ísť. On vás nechce zastaviť. On vám iba dáva spätnú väzbu. A spôsob, ako cez neho prejsť, je to, že prebudíte v sebe z toho svojho vnútorného hrdinu, ktorý si verí nie preto, že niečo už dokázal a potrebuje mať na to zvonku nejaké dôkazy, ale ktorý si verí, pretože má vnútornú istotu, že to zvládne. Pretože už v minulosti zvládol nejaké veci, síce nie ešte túto konkrétnu, ale vie, že keď sa do toho pustí, tak to spraví. A vie, že sa do toho oplatí ísť. Vie, že chce rásť. To je osobnosť, ktorú v sebe máte. Každý jeden z vás. To je jedno, ako dlho ste s ňou už neboli spojení. Ona sa ukazuje vtedy, keď nemáte inú možnosť iba uspieť. Keď nemáte inú možnosť iba urobiť to, dokončiť tú prezentáciu a odprezentovať to, pretože sú tam ľudia, ktorí na vás čakajú. Keď ste už vypísali termín vášho kurzu a už to nemôžete vrátiť späť, pretože už je na verejnosti. Vtedy sa ukáže váš vnútorný hrdina. Alebo vtedy, keď niekto ubližuje niekomu, na komu záleží. Keď nedávno som videl také video, kde malé dieťa spadlo do bazéna a tá mamina v sekunde tam pribehla v šatách, to je jedno, čo mala na sebe, skočila do toho bazéna a vytiahla to dieťa. Vtedy sa nezamýšľa človek, že a je tá voda studená? A čo ak prechladnem? A čo ak je hlboká? No to je úplne jedno, pretože vtedy sme v úplne inom nastavení mysle. Vtedy vidím, že topí sa tu dieťa, tak musím tam skočiť bez premýšľania. To je jedno, či mám pri sebe mobil vo vačku a utopí sa ten mobil. O to tu teraz vôbec nejde. Ani o to, či je studená. Toto je premýšľanie, ktoré má váš vnútorný hrdina. Ktorému je jedno, že je tam strach. Pretože vie, že toto je potrebné urobiť a vie, že vám to pomôže. On dokáže prejsť cez ten strach. Preto je také dôležité pracovať najskôr na svojej vnútornej sebaistote. Až potom sa pozerať na to, že dobre, čo vlastne s touto istotou, s tou sebahodnotou, s tým sebavedomím viem urobiť. Čo teda viem dokázať? Čo viem vytvoriť?
Pretože ak nemáte tú sebavedomie, tú sebahodnotu, tak ani nezbadáte, čo vlastne chcete robiť. Pretože to odmietnete. Pretože ten vnútorný kritik vám povie, že ale s týmto nemáš skúsenosti a toľko si ešte nikdy nezarobil a ty nie si dobrý predajca, tak to odpíšete a necháte to tak. Keď pritom je to presne tá vec, čo by vás zobudila z vyhoretia. Takéto niečo som zažil s jedným pánom, ktorý sa cítil vyhoretý a po niekoľkých hodinách nášho coachingu si povedal, že ide do toho projektu, ktorý mi spomínal úplne na začiatku. A vytrhlo ho to zo svojho vyhoretia. Našiel si potom lepšie platenú prácu. Ten projekt, pracoval na ňom fakt veľmi svedomito. A keď sme sa rozlúčili, tak už bol úplne tesne pred spustením. A už vlastne bolo tam treba doťuknúť nejaké formality a drobnosti. Ale veľké gro práce mal už za sebou. A to bolo to, čo mu vrátilo znovu nadšenie a radosť do života. Ale on o tom vedel už na začiatku, iba že to neprimal. Pretože jeho vnútorný kritik mu hovoril, že ale toto je blbosť a to bude zase stať nejaké peniaze a čo ak ti to nevíde a tieto všetky čo ak. Preto je tak dôležité nájsť v sebe svojho vnútorného hrdinu. Predstavte si prosím teraz na chvíľu, čo sa stane o 5 rokov, keby ste... ah, čo by sa stalo o takých 5 rokov, keby ste nás ďalej o sebe pochybovali. Keby ste naďalej nechali, aby vás ten perfekcionizmus ovládal. Keby ste nechali toho vnútorného kritika, aby držal kormidlo vášho života. Čo by sa stalo takých 5 rokov? Kde by ste vlastne boli? Alebo ako by ste sa cítili? Možno by ste si to vyčítali, že ste mali začať už skôr. Možno by ste ten svoj projekt zahodili s tým, že no celý život ma to bude mrzieť, ale tak toto som ja. Možno by vám to zobralo kus šťastia zo života, takého nadšenia. Oproti tomu je tu druhá cesta. Predstavte si, čo by sa stalo, alebo kde by ste mohli byť už len o nejaké 3 roky, keby ste dokázali premeniť strach na svojho spojenca. Keby ste sa vedeli zbaviť toho paralizujúceho perfekcionizmu. Že by ste prestali veriť tomu, že musí to byť perfektné, inak to ani nebudem robiť. A keby ste dokázali oddeliť svoju hodnotu od vášho výkonu. Čo je ten najlepší scenár, kde by ste vedeli byť o 3 roky? Kľudne mi napíšte. Kde vidíte, že by ste to mohli dostať, keby ste začali žiť len podľa týchto 3 pravidiel, ktoré som spomínal? Skonkrétnite si tú predstavu. Pretože to by vám umožnilo robiť tie veci, ktoré sú fakt dôležité. Ktoré treba robiť. Prestať sa schovávať za tú bublinu bezpečia. A umožnilo by vám to nie nemať pochybnosti, ale vedieť cez ne prejsť. Nenechať sa nimi zastaviť. A umožnilo by vám to robiť tie veci, ktoré už viete, že by ste mali robiť. Len to teraz nerobíte. Pozriem sa na niektoré odpovede zo začiatku. Keby ste napríklad už dnes vytvorili tú web stránku a ten profil a začali si už dnes budovať osobnú značku, tak čo vám to môže priniesť o tie 2-3 roky? A keby ste boli ochotní už teraz si nájsť nejaký systém, ako oslovať zákazníkov, koľko takých kontaktov by ste mali o 2-3 roky? Ľudí, ktorí by si vás už poznali a vedeli by si posúvať váš kontakt ďalej. Alebo keby ste konečne spravili záväzné rozhodnutie, že OK, toto je to, čo chcem a toto budem teraz budovať. Môže sa ukázať, že
v procese, ako za tým pôjdete, že ale mňa zaujíma viac ešte niečo iné. To sa kľudne môže stať. Ale ak by sa to aj stalo, tak už robíte toľko krokov ďalej, že vás to pripraví na tú zmenu. A možno keby ste tieto prvé kroky neurobili, ktoré sú zdanlivo vedľa, tak by ste ani neprišli na tú pravú vec, ktorá je tam ďalej. Na to by som tiež mal nejaký príbeh, ale teraz už nebudem rozvádzať ďalej. Hmm. Mám tu niekoľko odpovedí. Mala by som svoju poradňu. Hmm. A s tou poradňou by si mala asi aj nejaký príjem, ktorý ti to prináša. Aj viac pohody v rodine. Možno by si tak nezávisela od primárneho príjmu, alebo by si si dovolila úplne robiť len toto, čo chceš. A mohla by si si viac uh, sama rozhodovať o tom, ako využiješ svoj čas. Budú mít svoj cíl a nebudú o něm jen snít. Budú růst a budú sebevědomější. Mhm. A toto sebavedomie ti potom umožní zase konať ďalšie veci. A tým, že budeš konať novým spôsobom, začneš dosahovať nové veci. A keď začneš dosahovať nové veci, to podporí tvoje sebavedomie a zrazu to začne byť taká špirála, ktorá ťa vyniesie hore. Mm. Ak žijem zo srdca, z citu, ide všetko veľmi dobre. Ak špekulujem, rozum mi to zhatí. O 3 roky bude úplne iná znalosť. Teším sa na to. Mhm. Áno. A náš rozum často klame. Pretože vidím to aj keď pracujem s klientami. Vždy počúvam na to, čo z nich vyjde ako prvé. Pretože to, čo z nich vyjde ako prvé, je tá pravá podstata. A niekedy, keď naše vedomie počuje, čo to podvedomie vlastne zo seba vypustilo, tak si povie, že ale takéto zlato zase nie, alebo nie, podľa tohoto sa neriadím, to je trochu extrém. Upravím to tak, aby mi to sedelo. Preto počúvam na ten prvý, volám to brept. Pretože v skutočnosti sa správame podľa toho, ako je to naprogramované v podvedomí. Keby sme sa správali podľa toho, ako to máme vo vedomej mysli, no tak stačí vám vedieť, že na to, aby som napríklad mala lepšiu postavu, mala by som ísť na túto dietu. Rozumiem tomu, idem na dietu bez problémov. Chápem, že keby som chcel mať silné svaly, potrebujem chodiť do fitness centra, zaplatiť si trénera. Super, rozumiem tomu, idem potom, mám to. Ale toto sa nedieje. Prečo sa to nedieje? Pretože nie sme riadení našim vedomím a tým, čo vieme a čo je logické našim podvedomím. Bola by som šťastná v hojnosti, žijem svoje poslanie, mám čas aj pre seba a deti. Čas pre seba a deti, to je tiež veľmi dobrý dôvod a je to naozaj hlboký dôvod. A ak sa chcete ale pustiť do toho, aby ste sa pustili do niečoho naplno, aby ste rozbehli ten svoj projekt, tak je toho viac. Pretože máme rôzne presvedčenia. Jedno z takých presvedčení je, že musím byť dobrý chlapec, musím byť dobré dievča, musím robiť to, čo iní vlastne chcú. Nemôžem si dovoliť prejaviť seba. Alebo neviem, čo chcem. Alebo už som to skúšal, ale predtým mi to nevyšlo, takže teraz mám obavu, že mi to znova nevyjde. A toto sú veci, ktorých sme sa nedotkli na tomto tréningu, ale ktoré preberáme v rámci confidence coachingu sebavedomia s klientami jeden na jedného, aby sme riešili priamo tie vaše situácie, to, čo vy potrebujete počuť. A tak vám dnes chcem vám dnes ponúknuť možnosť získať strategické sedenie zdarma. Bude trvať približne 60 minút a presne tam odhalíme, čo vás najviac brzdí. Pôjdeme nielen po povrchu, ale naozaj hĺbšie, čo je ešte pod tým. Môžeme sa pozrieť, čo je pod tým perfekcionizmom. Alebo čo je teda pod tým, že tú hodnotu spájam s výsledkami. Čo je pod tým, že nemám čas, alebo že mám tu nejaké strachy. Odkiaľ sa to vlastne berie. Pretože keď nájdete tento jadro, tak ľahšie s ním môžete pracovať. A taktiež preskúmame, kam sa môžete posunúť, keď odstránite tie bloky. Pretože potrebujeme vlastne my dva druhy motivácie. Potrebujeme jednak po niečom túžiť, toto chcem, ale potrebujeme zároveň vedieť aj, že takto už nechcem fungovať. Keď máte obidve, tak máte veľmi silné spojenie. Práve včera som pozeral rozhovor s Andrew Hubermanom, ktorý je profesor, myslím si, že na Stanfordskej univerzite a má úžasný podcast Huberman Lab.
a on vlastne rozoberá z biologického hľadiska hormonálneho, ako vlastne fungujeme a našu motiváciu. A vravel, že boli štúdie robené o tom, že keď si vizualizujete to, čo nechcete, dobre počujete, keď si vizualizujete to, čo nechcete, toho, čo sa bojíte, to, od čoho chcete odísť, tak to zvýšilo pravdepodobnosť úspechu. Normálne bola na to robená štúdia. Čiže potrebujeme nielen tú pozitívnu motiváciu, toto chcem, potrebujeme si byť aj vedomí toho, toto nechcem. A väčšina ľudí robí rozhodnutie vtedy a až vtedy, keď zistia, že takto už ja viac nechcem žiť. Tohoto mám pokrk a už nikdy viac. To na začiatku býva najväčší impuls pre zmenu. No na základe toho, čo vás brzdí a čo chcete, tak potom spravíme plán vašich ďalších krokov a ukážem vám, ako vám viem pomôcť coachingom, pokiaľ sa zhodneme na tom, že toto je tá cesta, ktorá by vám vedela pomôcť. To prvé sedenie je úplne zdarma, 0 eur, nič neriskujete. Maximálne strávime spolu hodinu, preskúmame nejaké veci, vy nájdete svoj plán. Ak sa rozhodnete nepokračovať ďalej, ja vám to nebudem mať za zle, moja hodnota od toho nezávisí a vy budete mať aspoň nejaký plán, ktorého sa môžete držať. Takže pokiaľ toto je niečo, čo by ste chceli riešiť a naozaj sa mm, mm, naozaj sa pustiť do toho vášho projektu. To znamená, že to môže napríklad spôsobiť, ako môj prvý coach, ktorý mi dal výzvu, že Michal, ty chceš začať teda svoj prvý kurz. Povedal som, že chcem si takto zvýšiť príjem, chcem spraviť kurz podľa knihy, ktorú som mal prečítanú odpredu dozadu a vedel by som podľa toho urobiť dobrý kurz, ale neviem, čo tam presne bude. Nikdy som žiaden kurz nerobil. Tak vraví mi, Michal, iba oznám termín. Nič viac. Oznám termín, na budúce ti pomôžem, čo ďalej. Oznámil som termín. A zrazu už sa prebudil ten môj vnútorný hrdina vo mne. A už sa nemohol vyhovárať na to, že no ale ja neviem, čo tam vlastne budem, tak ešte to odsuniem, ešte to budem prokrastinovať chvíľu a budem to zdokonalovať. Nie, už som vedel, že o mesiac bude prvá lekcia. Takže radšej vymysli, čo tam dokeľu bude. A presne sa tu vyhovárať. No a vďaka tomu som vlastne mal takéto dva kurzy a zarobil mi to nejakých 6 000 eur v priebehu asi 2 mesiacov alebo 3. A vďaka tomu svojmu koučovi som mal vtedy aj svoj prvý 10 000 mesiac. Ono to otvára brány k týmto výsledkom. A nakoľko ich otvoríte, nakoľko prejdete, tak to záleží od toho, čo ste ochotní urobiť. Nie od toho, čo ste schopní, pretože schopní ste oveľa viac, ako si myslíte. Ale od toho, čo ste ochotní urobiť. Takže ak do toho naozaj pôjdete naplno a budete podstupovať výzvy, tak môžete naozaj z toho získať obrovské výsledky a môže sa vám to mnohonásobne vrátiť. Mm, Nie je v tom spojené žiadne riziko, dohodneme si jednoducho termín. To, čo je potrebné spraviť, je ísť na tú stránku, vyplniť aplikačný formulár, pretože ja potrebujem dopredu vedieť o vás zhruba, čo chcete, zhruba, čo si myslíte, že vás brzdí, zhruba poznať vašu situáciu, nech sa viem tiež pripraviť na to sedenie, aby to bolo naozaj efektívne. A potom si následne dohodneme stretnutie, pošlem vám stránku, kde mám voľné termíny, vy si vyberiete voľný termín, stretneme sa takto cez Zoom, ale už jeden na jedného a budeme riešiť práve tú vašu situáciu. Celé to máte úplne zdarma. Ak sa dohodneme ďalej, super. Ak nie, takisto v poriadku. Pre vás to znamená, že získate nejaký plán, získate trochu viac, alebo oveľa viac jasnosti v tom, čo vás brzdí, čo naozaj chcete a na čom potrebujete zapracovať prvom, aby ste to dosiahli. A pokiaľ sa rozhodnete, že ja som ten správny človek pre vás, ktorý vám s týmto vie pomôcť a chcete, aby som vás tým previedol a pomohol vám objaviť vnútorného hrdinu v sebe a nájsť cieľ, ktorý vám prinesie vnútornú motiváciu a pomôcť konať tie naozaj reálne veci, aby ste sa konečne do toho pustili naplno, tak potom môžeme kľudne začať, zhodneme si, dáme si nejaký spoločný ďalší termín prvého už sedenia a ideme na to. Ak to spravíte ešte do dnešnej polnoci a vyplníte ten formulár, tak vám pošlem bonusové video, ktoré som robil pre jeden platený kurz
minulý rok, o tom, ako odbúrať protizámery. Čiže ako odbúrať tie, no ale čo ak sa v tom stratím a čo ak budem zahltený a čo ak sa rozpadne môj work-life balance a čo ak to bude si vyžadovať viac času a všetky tieto také myšlienky, ktoré idú proti tomu môjmu cieľu. A sú to akoby rovnako validné zámery, iba že keď máte dva zámery, ktoré sa križujú, tak musí tam nastať stagnácia. Tam sa nepohnete ani jedným smerom. Takže ako bonus vám pošlem túto lekciu z jedného plateného kurzu, ktorú som minulý rok robil, kde budete mať, mm, ono to bude vlastne taký akoby video workshop, v ktorom vás prevediem procesom, ako si nejaký taký protizámer spracovať, ako oslabiť jeho silu, aby ste sa vy mohli slobodne rozhodnúť, či podľa neho chcete naďalej fungovať, alebo nie. Pardon. Tak, dôvod, prečo som chcel, aby ste si otvorili tú stránku predtým, je ten, že nemám už veľa miest pre ďalších klientov a bežne stíham také dve, maximálne tri takéto osobné sedenia za týždeň. Čiže ak to chcete čo najskôr, tak vyplňte čo najskôr ten formulár, aby som vám poslal zase ďalej odkaz na dohodnutie si už konkrétneho termínu, aby ste si vlastne zabezpečili prvý miesto, nech potom nemusíte čakať na nejaký voľný termín. Ak je toto niečo, čo vás zaujíma, tak vám odporúčam ísť na tú stránku. Neodkladať to, pretože poznáte to. Čo neurobíte dnes, tak odložite na zajtra a zajtra veľmi často znamená nikdy. Takže spravte to dnes a potom si už dohodneme konkrétne sedenie, potom sa dohodneme, či to pre vás bude mať zmysel pokračovať ďalej, alebo nie. Fajn. To je na dnes. Na dnes všetko. Poprosím vás, napíšte mi do chatu, alebo kľudne si odblokujte mikrofón. A povedzte mi nejaké dve, tri veci, ktoré si z toho dnes odnášate. Nejaké dva, tri hlavné body, ktoré boli pre vás dôležité. Aby som aj ja do budúcna vedel, čo s vami najviac zarezonovalo. A pre vás je to zase vhodné si to zopakovať, pretože keď si to teraz zopakujete, tak na to budete viac myslieť. Viac sa budete podľa toho správať. A znižujete pravdepodobnosť, že to zabudnete zajtra. Takže napíšte mi, čo sú nejaké dva, tri hlavné body, čo si z toho odnášate. Čo bolo pre vás dôležité, prelomové. Počkám na vaše odpovede, lebo chápem, že toto môže trvať trošku dlhšie napísať. A tým vlastne inšpirujete aj ostatných a ukážete a upozorníte aj ich, že aha, tuto bolo niečo dôležité, čo stojí za pozornosť. Odkrytie a uvedomenie mojich presvedčení, ktoré ma brzdia. Ďakujem. Ďakujem, Otýlia. Veľmi si vážim, že si to napísala a verím, že ti toto uvedomenie pomôže s nimi pracovať ďalej a pokiaľ chceš, aby som ti s tým pomohol, tak dohodni si sedenie a môžeme sa na to pozrieť spolu. A Boženka píše, uvedomenie, spojenie si hodnoty s výkonom a hrať 10 minút na gitare. Áno, to je veľmi dobrý spôsob hrať 10 minút na gitare. A to môže byť čokoľvek, to môže byť 10-minútová prechádzka, pretože si viete urobiť ten čas pre seba. Najviac s nami pohýna Najviac nami pohýna vyhýbanie sa nechcenému. Aha, už tam rozumiem. Áno, vyhýbanie sa nechcenému. Čiže keď niečo si poviem, že toto už viac nechcem zažívať, tak to s nami najviac pohne. Je to tak, 90% ľudí, ktorí spravia v živote zmenu, urobia ju preto, že boli v prostredí, ktorom už nechcú byť. Chuť začať znovu na vlne tvorivosti. Výborne. To som rád, že znovu cítiš vlnu tvorivosti. A takisto, pokiaľ chceš, aby sme sa spolu pozreli na to, ako si tú vlnu udržať, ako ju zveľaďovať a vytvoriť s nej možno niečo, čo ti ešte bude veľmi prospešné a prejsť cez rôzne ďalšie bloky, tak
vypíš ten formulár a dohodneme si sedenie. A potom následne sa pozrieme na to, že či pokračovať v tomto ďalej. Fajn, ja sa s vami na dnes lúčim. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, že ste tu boli takto ráno. To si naozaj vážim a to je niečo, za čo môžete byť na seba hrdí. Že ste vstali, aby ste tu boli včas, alebo ste si spravili priestor, odsunuli nejaké ďalšie veci a aby ste sa vzdelávali, v niečom sa zlepšovali. A je to vlastne dôkazom toho, že máte svoju hodnotu. Pretože keby ste ju nemali, zrejme by ste robili veci pre iných. A na toto si povedali, no dobre, tak odložím zase seba, ja to odsuniem. Ale by ste si povedali, že pre mňa je to dosť dôležité na to, že odsuniem iné veci a dám seba na prvé miesto. A to je dôkazom vašej sebahodnoty. Vidíte, takto sa to dá urobiť. A Katarína ešte píše, že ako perfekcionizmus odkláňa pozornosť od naozajstného problému. Áno, toto je dôležité pochopiť. Pretože keď to raz pochopíš, tak už ten perfekcionizmus ťa nebude toľko ovládať. Výborne. Ja ešte zopakujem ponuku. Máte možnosť dohodnúť si so mnou osobné sedenie cez Zoom, jeden na jedného, v ktorom presne odhalíme, čo vás brzdí, aké kroky môžete podniknúť, aby ste získali to, čo chcete a vlastne vykryštalizovať si, čo je teda ten zámer, ktorý tým sledujem. Pretože keď budete vedieť, odkiaľ začínate, čo vás teraz brzdí a budete vedieť, kam chcete ísť, to je ako keby ste mali mapu. Tu som a tam idem. A keď máte mapu a viete, kde ste a kde idete, kde sa chcete dostať, tak ľahšie spozorujete, ktorým smerom potrebujete ísť. Takže toto je to, čo vám pomáham a ponúkam urobiť v úvodnom sedení na stránke www.iken.sk/úvodné sedenie. Kliknite tam, vypíšte formulár, netrvá to dlho, je tam len zo pár otázok, na ktoré potrebujem poznať odpovede, aby som sa vedel pripraviť na to sedenie. Nie je to potom efektívne a môžeme začať. Fajn, ja sa s vami lúčim a teším sa s vami na možno ďalšie takýto workshop, ktorý bude zrejme o 2 týždne. Uvidím, pozriem sa do svojho kalendára. Možno na túto tému, len trochu pozmenenú, možno to bude iná téma. V každom prípade dám vám vedieť a buď sa stretneme teda na tomto sedení zdarma, alebo niekedy v budúcnosti pri nejakom kurze alebo ďalšom takomto workshope. Želám vám krásny deň. A chcete ísť do toho naplno, tak vyplňte ten formulár a pozrieme sa na to spolu.